prostredí verejnej správy môžeme rôzne typy podvodov deliť na tie, ktoré možno číhajú na verejný sektor znútra a tie, ktoré číhajú zvonka. Znútra sa to jedná najmä o podvody zo strany zamestnancov. Môžu to byť najmä napríklad tzv. Ghost employees, to znamená zamestnanci, ktorí teda reálne existujú iba na papieri. Mali sme tu aj nedávno veľký škandál v rámci jednej zo samospráv, kde nám uniklo až 3 milióny eur. Keď sa pozrieme na ten vonkajší svet, teda okolo tej obce alebo samosprávy, tak je to najmä teda to verejné obstarávanie, ktoré býva problematické. Tam či už v podstate nejaké podvodné obstarávacie schémy, či už navyšovanie nejakých limitov alebo teda podlimitné zákazky priamo tomu, aby sme sa vyhýbali nejakým schvaľovaniam, alebo teda samozrejme nejaké vzťahy, ktoré sú nevykázané medzi dodávateľom, medzi zamestnancami danej samosprávy alebo teda obce a rôzne mnohé iné. Tam si zase tie varovné signály alebo tie red flags vieme rozdeliť na tie, ktoré sledujeme možno v internom prostredí obce samosprávy a v externom prostredí. V tom internom prostredí sa pozeráme najmä možno na zmenený životný štandard daného človeka, možno či má nejaké finančné ťažkosti, možno či sa ocitol v nejakej životnej tiesni, alebo sa zdá, že si možno žije naopak nadmieru, nadpomery. Každá jedna z týchto vecí môžu byť úplne normálne. Ani jedna z nich samostatne nevypovedá o tom, že možno tento človek pácha nejaký podvod, ale každý jeden z nich je nejakým varovným signálom. Pokiaľ sa nám nazbiera viacej týchto varovných signálov, je to už dôvod na kladenie otázok a na ďalšie skúmanie. Nie je to dôvod na obvinenia ešte. V tom externom sektore sa viac, alebo v tom externom prostredí sa viac zameriavame na varovné signály ako napríklad tie podlimitné zákazky alebo napríklad na veľmi časté vyberanie jedného špecifického dodávateľa alebo teda na dodávateľov, ktorí veľmi často prehrávajú tie tendre alebo tie zákazky. To znamená, že sú možno iba dosadení do toho obstarávania, aby teda tam figurovali v dostatočnom počte. Je ich neskutočne veľa, ale hlavne treba myslieť na to, že takisto ako sa pozeráme na akékoľvek varovné signály, jeden ešte neznamená nič, možno iba zdvihnuté obočie. Čím viacej sa nám ich kopí, tak tým viac je to dôvod na otázky a ďalšie skúmania. Možno prvá otázka, ktorú by som dala, je, že z akého titulu, či si v podstate ty zamestnanec, alebo si možno nejaký aktivista, ale vo všeobecnosti sa dá zovšeobecniť, že vždycky sa snažíme zachovať ako keby dátovú stopu toho, čo sa stalo z dát vo verejných registroch. Na Slovensku možno sa to nezdá, ale máme veľmi bohaté dáta, ktoré sú verejné, dostupné a každá jedna takáto zmluva, alebo teda zákazka býva verejne dostupná hneď, ako sa teda zverejní. Otázka je, či sa k nej ľahko vieme dostať, alebo nie, to už je druhá téma, ale samozrejme to zachytiť všetko v tom časovom slede, ako sa to deje. To znamená spraviť si nejaké screenshoty s webovou stránkou, s presnou časovou známkou a tak ďalej. A potom na koho sa už obrácať, to znamená, toto samo o sebe, čo si spomínal, nie je ešte ako keby dôvodom na nejaké podanie, ale ďalej to sledovať, lebo toto je niečo, čo je varovným signálom. Nie je to ešte dôkazom o tom, že sa niečo naozaj zle deje, ale treba si ako keby zachovať tú dátovú stopu, začať si budovať časovú os toho, čo sa dialo. A sledovať možno aj ďalšie zdroje. Tuto sa jedná o zákazku, sledovať potom, čo sa ďalej deje, akí možno uchádzači tam boli nakoniec vybratí, aké majú vlastnícke štruktúry, kto je konečným užívateľom výhod a tak ďalej a tak ďalej. Pre ilustráciu prípadu si predstavme, že najmä to musí zamestnanec tej danej obce. Povedzme si to v tomto prípade, lebo sú to rôzne prípady. Ak si napríklad zamestnanec, veľmi dôležité je tam skúsiť využiť inštitút Úradu pre ochranu verejných oznamovateľov a v podstate ako keby zabezpečiť to, že ty ako osoba vieš mať ochranu, vieš v podstate byť chránená týmto štatútom alebo chránený a zároveň potom hlavný kontrolór danej obce, hlavného mesta
to, že už ďalšie kroky môžu nastupovať aj nejaké kontakty s médiami, nejaké ďalšie kroky, či už je to samostatné podanie na UVO alebo NKU, ak tam boli aj nejaké iné nezrovnalosti týkajúce sa nehospodárnosti s majetkom obce alebo samosprávy, to už potom sa vysvetlí v ďalších krokoch. Ale tie prvé kroky sú väčšinou teda Úrad pre ochranu oznamovateľov určite a hlavný kontrolór. Ten tvoj prvý krok je určite Úrad pre ochranu oznamovateľov a ten zároveň, jeho veľmi dôležitá úloha je aj, že radí, ako keby čo robiť. Nie je úplne dobre si to brať človek, ktorý nie je znalý proste týchto vecí, si to brať na osobnú zodpovednosť, že sa rozhodnem presne v akom časovom slede, lebo presne tam dochádza k tým chybám, ktoré presne môžu znamenať to, že niekto ako keby sa dozvie, že sa takéto niečo deje, zničí dôkaznú stopu, zničí dokumenty a tak ďalej a tak ďalej.